Poďte ku mne všetci a počúvajte moje slová, aby ste sa naučili rozumnosti. Dám vám dobré poučenie. Zachovávajte moju reč po všetky dni života, lebo múdrosť vás od vekov takto napomína. Blahoslavení sú tí, ktorí zachovajú moje cesty. Počúvajte napomenutia, buďte múdri a nezanedbávajte ich. Blahoslavený človek, čo ma počúva a deň čo deň bdie pri mojich dverách a stráži veraje mojich brán. Veď kto mňa nachádza, nachádza život. Dosiahne obľubu u Pána. Ale kto ma obíde, škodí sám sebe. Všetci, čo ma nenávidia, milujú smrť. Aj tieto myšlienky sú napísané v knihe kníh, ako sa zvykne od dávnych čias nazývať Biblia. Tak sa prihovárali starostliví rodičia deťom a múdri učitelia ich rodičom pred niekoľkými tisícročiami. Aj vy sa teraz započúvajte do príbehov o múdrosti, láske, zlobe a pokore. V minulej časti môjho rozprávania príbehov Starého zákona sme sa rozlúčili vtedy, keď Jozef a jeho bratia oplakávali svojho otca Jakuba, ktorý zomrel v Egypte. Teraz spoznáte ďalšie výnimočné postavy, ktoré ovplyvnili časy Starého zákona. Mojžiš a Áron. Od Jakubovej smrti uplynulo už 400 rokov. Pominuli sa Jozef a všetci jeho bratia. Aj faraóna, pána nad celým Egyptom, už na tróne vystriedali jeho potomkovia. Ale rod Izraela sa v Egypte veľmi rozmnožil. Aj faraón, ktorý práve vtedy vládol, mohol to byť Ramzes II, sa začal obávať Hebrejov. Hľa, ľud Izraelitov je pomaly početnejší a silnejší ako sme my, Egypťania. Počínajme si múdro voči ním, aby sa priveľmi nerozmnožili. Lebo by sa mohlo stať, že v prípade vojny sa pripoja k našim protivníkom, budú bojovať proti nám a mohli by nám veľmi uškodiť. Preto ustanovujem nad všetkými Hebrejmi dozorcov. Budú prísne sledovať ich prácu, ktorú im dám vykonávať. Odteraz budú Hebreji stavať pre mňa a pre celý Egypt nové rozľahlé mestá Pitom a Ramzes. Budú tvrdo pracovať. Z hliny, blata a slamy budú robiť tehly na ich stavbu. Pisár, zapíš presne moje slová. Nech ostanú zaznamenané na veky vekov. Čím viac potomkov Abrahámových utláčali, tým viac sa jeho rod rozmnožoval a rozširoval. Preto sa Egypťania Izraelitov obávali. Stále viac a viac. Vtedy povedal egyptský kráľ hebrejským pôrodným babám, z ktorých jedna sa volala Sefora a druhá Fua. Keď pomáhate hebrejským ženám pri pôrode, dávajte pozor na pohlavie dieťaťa. Ak sa narodí syn, zabite ho. Ale ak dcéra, nechajte ju nažive. No pôrodné baby sa báli Boha. Nerobili to, čo im prikázal egyptský kráľ a nechávali hebrejských chlapcov nažive. Keď sa faraón dozvedel, že napriek jeho rozhodnutiam je Izraelitov stále viac a viac, veľmi sa nahneval a prikázal všetkému ľudu. Každého narodeného hebrejského chlapca, ktorého kdekoľvek nájdete, hoďte do Nílu. A každú dcéru
nechajte nažive. Vtedy zavládlo zdesenie a strach medzi Izraelitami. V každom dome sa ozýval nárek a plač. Narodenie Mojžiša. V tých dňoch istý muž z kmeňa Léviho šiel a vzal si za manželku Léviho dcéru. Žena počala i porodila syna. Keď videla, že je pekný, skrývala ho pred svetom 3 mesiace. Dlhšie ho však skrývať nemohla. A tak vzala papirusový košík, vymazala ho asfaltom a živicou, vložila doň dieťa a položila ho do trstia na brehu Nílu. Jeho sestra sa však postavila opodiaľ, aby sa dozvedela, čo sa s ním stane. Vtedy prišla faraónova dcéra k Nílu, aby sa vykúpala. Zatiaľ, čo sa jej služobníčky prechádzali na brehu, ona sa ponorila do vody. Pozrite tam. Niečo pláva na vode. Košík. A počujem detský pláč. Rýchlo mi ho sem prineste. Vidí to. Dieťa. Ten je z hebrejských detí. Môj otec vydal ten krutý rozkaz, že ak nájde Egypťan novonarodeného hebrejského chlapca, má ho zabiť. Ako by som ho mohla zabiť? Je taký bezbranný. Tu povedala chlapcova sestra, ktorá stála obďaleč faraónovej dcére. Pani moja, môžem prehovoriť? Vrav. Ak chceš zachovať chlapcovi život, musíš mu dať piť mlieko. Nemám preto zavolať dojku z hebrejských žien, ktorá by ti dieťa nadojčila? Áno, choď. Chcem toho chlapca zachrániť. Dievča šlo a zavolalo matku dieťaťa. Faraónova dcéra jej povedala. Vezmi toto dieťa, odchovaj mi ho a ja ťa za to odmením. S nesmiernou radosťou žena vzala svoje dieťa a dojčila ho. Keď chlapec odrástol, priviedla ho k faraónovej dcére, ktorá ho prijala za syna. Aký si mi veľký. Ako sa usmievaš. Dávam ti meno Mojžiš. Lebo to znamená, z vody som ťa vytiahla. Tak sa Mojžiš dostal na faraónov dvor. Netušil, že patrí k Hebrejom, potomkom Abraháma a Izáka. Videl však každý deň Izraelitov, ako v horúčave tvrdopracujú na stavbách a ako ich trápia faraónovi dozorcovia. Ľutoval ich, ale nevedel, ako by im mohol pomôcť. Odvracal tvár od ich zbičovaných chrbtov a zapchával si uši pred ich hlasným nárekom. Až keď Mojžiš vyrástol, vošiel k svojim bratom a začal si uvedomovať, že k ním cíti čoraz väčšiu náklonnosť. Raz pozoroval, ako istý Egypťan bije Hebreja. Poobzeral sa a keď videl, že tam nikoho niet, zabil Egypťana a zahrabal ho do piesku. Na druhý deň vyšiel a hľa. Dvaja Hebreji sa pre akúsi drobnosť hádali a bili. Prečo biješ svojho blížneho? Mali by ste si predsa navzájom pomáhať a nie sa biť. Čo sa do nás staráš, ty oblizovač egyptských nôh? Kto ťa ustanovil za veliteľa a sudcu nad nami? Chceš aj mňa zabiť, ako si včera zabil toho Egypťana? Ja? Veď ja som nikoho... Čo si nikoho? Ani rozprávať poriadne nevie. Všetci vedia, že si včera zabil jedného z našich strážcov. Hádam si, nemyslíš, že tým si nás získaš. Mýliš sa. Neveríme ti. Aj ty k ním patríš. Podobáš sa na nás, ale žiješ na faraónovom dvore. Nemusíš pracovať tak, ako my, iba si užívaš bohatstva. Ale Boh je spravodlivý. Keď sa faraón dozvie, čo si vykonal, skončíš na popravisku. Aký ste len zlý a malicherný. Myslel som si, že vám budem pomáhať, ale veľmi som sa mýlil. Vy si žiadnu pomoc nezaslúžite. Len sa ďalej navzájom bite a ubližujte si. Mojžiš
sa však zľakol, že ho dá faraón naozaj zabiť a utiekol pred jeho hnevom. Odišiel do krajiny Madián na dnešnom Sinajskom poloostrove a usadil sa v jednej oáze pri studni. Žil tam celkom sám a mal veľa času na premýšľanie. Trápilo ho, že zabil človeka, ale ako inak mohol zabrániť krutosti? Kde je hranica dobra a zla? Na mnohé otázky však nenašiel odpoveď. Jedného dňa prišlo k studni napojiť čriedu oviec 7 dcér madiánskeho kňaza Jetra. Pozoroval ich, ako nalievali do napájadiel čerstvú vodu a dávajú piť stádu. Najmä tá najstaršia našla priazeň v jeho očiach. Odrazu prišli k studni aj cudzí pastieri a chceli dievčatá odohnať od prameňa. Začali ich urážať a dokonca biť. Vtedy Mojžiš vstal a odohnal pastierov. Potom siedmým céram pomohol napojiť ich ovce. Keď prišli domov k svojmu otcovi, ten sa opýtal. Prečo ste sa dnes tak skoro vrátili? Vari ste poriadne ovce nenapojili? Nejaký Egypťan nás vyslobodil z rúk pastierov, nabral nám vody a napojil ovce, preto sme tak skoro prišli. Egypťan vám pomohol? Počul som, že sa dajaký usadil hore pri studni. A kde je? Prečo ste toho muža nechali tam, keď vám pomohol? Zavolajte ho, nech sa naje a umie v mojom dome. Tak prišiel Mojžiš do Jetrovho domu. Ten sa mu najskôr poďakoval, že sa zastal jeho dcér. Keď videl, že Mojžiš je dobrý človek, ale nemá, kde by hlavu sklonil, navrhol mu, aby ostal pod jeho strechou. Od toho dňa u neho býval. Čoskoro mu Jetro dal svoju dcéru Seforu za manželku. Bola to ona, ktorá sa mu už pri studni zapáčila. Sefora mu onedlho porodila syna a on mu dal meno Gersa, čo značí cudzinec. Lebo Mojžiš v deň jeho narodenia povedal. Keď sa mi prvý syn narodil, cudzincom som bol v cudzej krajine. Potom opäť počala a porodila mu Elizera, čo značí Boh je pomoc. Boh môjho otca je mojou pomocou, lebo on ma vyslobodil spod faraónovho meča. Po dlhom čase zomrel egyptský kráľ a celá krajina čakala, ako bude vládnuť jeho najstarší syn. Mnohým sa uľavilo, ale potomkom Abrahámovým nie. Faraón sa chystal na vojnu s východnými krajinami a preto sa ponáhľal s opevňovaním svojich miest. Mnohé stáli práve tam, kde žili Izraeliti, ktorým faraón ešte pridal prácu. A tak stále viac vzdychali, lebo ich dozorcovia bili korbáčmi a palicami. Nebolo dňa, aby neprosili Boha o pomoc. Boh počul ich sťažnosti a rozpomenul sa na svoju zmluvu s Abrahámom, Izákom a Jakubom. Vtedy Boh vzhliadol na Izraelitov a rozhodol sa, že im pomôže. Mojžiš medzi tým každý deň pásol ovce svojho tesťa Jetra. Jedného dňa hnal jeho stádo ďaleko až k Božiemu vrchu Horeb. Vtedy sa mu zjavil anjel Pána v ohnivom plameni v strede neveľkého kríku. Mojžiš zastal a prekvapený pozoroval zvláštne divadlo. Nikdy som nič také nevidel. Ker horí jasným plameňom, ale nič z neho nezhorelo. Pôjdem sa tam pozrieť. Hádam, prídem na to, prečo drevo horí, ale nezmizne. Mojžiš. Kto to na mňa volá? Veď ten hlas vychádza priamo z ohňa. Mojžiš, počuješ ma? Áno, počujem. Ale nič nevidím. Kto si? Nepribližuj sa sem. Zobuj si obuv z nôh, lebo miesto, na ktorom stojíš, je posvetné. Nesmieš ho znesvetiť. Pane, ako to, že ťa počujem, ale nevidím? Ja som Boh tvojho otca. Boh Abrahámov, Boh Izákov
a Boh Jakubov. Boh? Tu na púšti? Pane, čo si žiadaš? Čo mám urobiť? Vidím biedu môjho ľudu v Egypte a počujem jeho volanie o pomoc. Poznám jeho bolesti. Zostúpil som, aby som ho vytrhol z moci Egypta. Vyvediem deti Abrahámové z tejto krajiny do dobrej a rozsiahlej zeme. Do krajiny oplývajúcej mliekom a medom. Do krajiny Kanánčanov, Hetejcov, Amorejčanov, Perezejcov, Hevejcov a Jebuzejcov. Teba, Mojžiš, pošlem k faraónovi, lebo ty vyvedieš môj ľud z Egypta. Bože, kto som ja, aby som šiel k faraónovi? Kto som ja, aby som vyviedol Izraelitov z Egypta? Čoho sa obávaš, Mojžiš? Veď ja som s tebou. Toto ti bude znamením, že som ťa poslal. Keď vyvedieš môj ľud z Egypta, budete mne, vášmu Bohu, slúžiť na tomto vrchu, na vrchu Horeb. Ak pôjdem k Izraelitom a poviem im, Boh vašich otcov ma poslal k vám, a oni sa ma opýtajú, aké je jeho meno. Čo im poviem? Moje meno je Ja som, ktorý som. Preto povedz svojim bratom, poslal ma k vám Jahve, čo znamená Ja som. A ešte takto im povedz. Boh vašich otcov, Boh Abrahámov, Boh Izákov, Boh Jakubov, Jahve, ma poslal k vám. Toto je moje meno na veky a takto ma budú spomínať z pokolenia na pokolenie. Choď a zhromaždi starších Izraela a povedz im, vyvediem vás z egyptskej biedy do krajiny oplývajúcej mliekom a medom. Ak poslúchnu tvoj hlas, pôjde so staršími Izraela k egyptskému kráľovi a poviete mi, prepusti nás na 3 dni do púšte, aby sme mohli obetovať nášmu Bohu. Ale ja viem, že egyptský kráľ vám nedovolí odísť, iba ak tomu bude prinútený silnou rukou. Preto vystriem svoju ruku a byť budem Egypt všetkými svojimi zázrakmi, ktoré na nich vykonám. Až potom vás prepustí. Ale veď toto mi veru nikto neuverí, pane. Poznám ich. Nepočúvnu môj hlas, ale povedia, nezjavil sa ti Pán Boh, vymýšľaš si. A čo potrebuješ na to, aby ti uverili? Dôkaz, že naozaj ty sám si ma touto úlohou poveril. Dôkaz? Dobre teda. Čo máš v ruke? V ruke? Predsa moju pastierskú palicu. Hoď ju na zem. Veď je to had. Musím rýchlo utiecť, lebo ma uštipne a zomrie. Mojžiš, počkaj predsa. Neutekaj hneď preč. Veď to je púštna zmia, najjedovatejší had. Mám zomrieť? To chceš? Neboj sa toho hada, Mojžiš. Veď ja som s tebou, tvoj Boh. Len ho pokojne chyť za chvost. Pane, dobre teda. Ty musíš vedieť, prečo to odo mňa žiadaš. Ak mám zomrieť, tak nech sa tak stane. No poď. No poď ty. Čo je to? On sa nehýbe. Pokojne otvor oči. Stále žiješ. To je zázrak. Had je preč a ja opäť držím palicu. Taký istý zázrak urobíš pred svojimi bratmi, keď k ním prídeš. Pane, ale keď ich ani toto nepresvedčí? Mojžiš, musíš mi veriť. Nože si polož ruku na prsia. Och, pane, veď ju mám celú bielu. Hrôza, ja som malomocný. Nič sa neboj, Mojžiš. Opäť si ju prilož na prsia. Už je zdravá. Tak čo, Mojžiš, už mi veríš? Verím. Verím. Ale ešte ťa niečo trápi. Ach, pane, prečo si na túto úlohu vybral práve mňa? Nikdy som nebol výrečným mužom, lebo mám ťažkopádne ústa a ťažkopádny jazyk. Kto dal ústa človeku?
A kto ho urobil nemým alebo hluchým? Či nie ja? Teraz choď, lebo ja budem tvojimi ústami a poučím ťa, čo máš hovoriť. Ach, pane, pošli niekoho iného miesto mňa. Ja túto úlohu nezvládnem. Teba som si zvolil a viem prečo. Alebo si myslíš, že sa mýlim? Pane, nechcel som, aby splanul tvoj hnev. Mojžiš, máš brata, ktorý sa volá Áron? Áno. A on vie dobre hovoriť? Vie. Oveľa lepší ako ja. On bude hovoriť ľudu za teba. To on ti bude ústami a ty mu budeš ako Boh. Tak a teraz už choď. A nezabudni si vziať svoju palicu, lebo s ňou budeš robiť mnohé zázraky. Mojžiš uveril slovám pánovým. V ten deň sa rozhodol, že sa vyberie späť do Egypta, aby vyslobodil Izraelitov z egyptského jarma. Mojžiš šiel za svojím tesťom Jetrom. Idem za svojimi bratmi. Vedel som, že raz príde táto chvíľa. Musím odísť do Egypta. Viem, že musíš. Moji bratia a sestry v Egypte trpia a ja im chcem pomôcť. Každý deň mi rozpráva o svojich rodičoch, o sestre, o bratovi Áronovi. Dúfam, že sú ešte nažive. Vieš, čo ťa v Egypte čaká? Je to najmocnejšia krajina. Potrebuje otrokov. Ak ťa chytia, skončíš v dajakej diere alebo v bani. Boh mi pomôže. A ty, dcéra moja, aj ty ideš do Egypta. Mojžiš je môj muž. Pôjdem s ním, verím mu. Možno mu pomôžem splniť jeho úlohu. Tak chodte v pokoji. Budem sa za vás modliť, aby vás Boh nikdy neopustil. Mojžiš si vzal ženu i deti, posadil ich na osla a vrátil sa do Egypta. A vzal si na svoju cestu do ruky aj Božiu palicu. Pán medzi tým v Egypte navštívil aj Mojžišovho brata. Áron, prečo ku mne tak úpenlivo voláš? O, pane, zbav nás egyptského bremena. Nedá sa zniesť to, čo na nás nakládol faraón a jeho dozorcovia. Viem, Áron. Veď pozorne počúvam všetky prosby, ktoré až ku mne na nebesia od vás doliehajú. Bože, čo máme robiť? Veď takto tvoj ľud zahynie. Už teraz od vysilenia každý deň zomrú desiatky našich bratov. Neboj sa, Áron. Už sa blíži deň vášho vyslobodenia. Teraz vstaň a choď naproti svojmu bratovi Mojžišovi. Mojžišovi? On žije? Už veľa rokov som o ňom nič nepočul. Mojžiš vás vyslobodí z egyptského zajatia. Pane, on vyrastal na faraónovom dvore. Nikdy nemusel tak tvrdo pracovať ako my. Čo on vie o našom trápení? Áron, dôveruj mi. Mojžiša som si vyvolil za vášho záchrancu. Choď mu oproti na púšť. Áron sa vybral za svojím bratom. Z diaľky videl, ako sa k nemu približuje. Už ho takmer nepoznal, lebo ho toľké roky nevidel. Mojžiš, si to naozaj ty? Áron, brat môj, ako si vedel, že prídem? Boh mi to povedal. A povedal mi aj to, že si teba vyvolil, aby si náš ľud vyslobodil z egyptského zajatia. Zjavil sa mi v horiacom kríku a povedal mi všetko, čo máme robiť, aby sme zachránili náš ľud. Čo ti povedal? Musíme ísť spolu za faraónom a prinútiť ho, aby nás prepustil z Egypta. Faraóna? Veď ten nás k sebe ani len nepustí. A keď mu povieme, čo chceme, tak nás dá bez milosti zabiť. Brat môj, Boh mi ukázal aj zázraky, ktoré faraóna o našich slovách presvedčia. Mojžiš, ja urobím všetko, aby som náš ľud vyslobodil spod egyptského jarma. Aj keby ma to malo stáť život. Áron, tak potom na čo čakáme? Poďme. Mojžiš a Áron šli a zhromaždili všetkých starších z domu Izraela. Áron im vyrozprával slová,
ktoré pán povedal Mojžišovi. Potom robili všetky Božie znamenia pred očami ľudu. A všetci chválili pána, lebo verili, že ich zachráni. Ale povedzte, ako sa chcete dostať pred faraónovu tvár? Veď faraóna už mnoho rokov nevidel nikto zo synov Izraela. Dostaneme sa k nemu. Ale ako? Keď pán povedal, že budeme pred ním stáť a budeme ho žiadať, aby nás prepustil, tak sa k nemu dostaneme. Už vidím, ako vás dá zaživa zahrabať do piesku, aby vás slnko spálilo. Čo sa má stať, to sa stane. Keď nás faraón zajtra príjme, tak uveríte Božím slovám. Uveríme. Ale stále mi nejde do hlavy, prečo by si Boh vybral na túto úlohu práve vás? Veď ty, Mojžiš, si za celý život ani raz na svojom chrbte nepocítil egyptský bič. Ale v duši som cítil každú ranu, ktorú dostal každý jeden z vás. Faraónovi na druhý deň veštci povedali, že egyptskí bohovia chcú, aby prijal prvých ľudí, ktorí za ním ráno prídu. A prvými v rade boli Mojžiš a Áron. To si s mojimi veštcami pekne krásne vybavím. Prečo sa musím hneď z rána pozerať na týchto zarastených špinavých Hebrejov? Čo chcete? Takto vraví Boh Izraela. Prepusť môj ľud, nech mi zasvetí sviatok na púšti. Počujete ich? Vraj ich mám pustiť do púšte. Ja dám tých mojich veštcov naozaj na smrť bičovať za tie ich hlúpe rady. Kto je ten váš Boh, aby som poslúchol jeho slovo a prepustil vás? Žiadného hebrejského boha nepoznám a preto nikoho z vás nikdy neprepustím. Ja počúvam iba mojich egyptských bohov. Pane, náš Boh nás stretol a prosí ťa. Dovol nám odísť na 3 dni do púšte a obetovať mu, aby nás nenapadol morom alebo mečom. Ako sa vy dvaja voláte? Sme bratia. Ja som Mojžiš a toto je môj brat Áron. Mojžiš a Áron. Pekný bratia. Prečo odvádzate ľud od jeho práce? Choďte si za svojou robotou. Moje mestá musia byť postavené do nílskych záplav. Musia byť ochránené pred útokmi z východu. To je moja vôľa. Pisár, zapisuj. Ja, pán nad celým Egyptom, dnešným dňom prikazujem. Nedávajte viac Hebrejom pripravenú slamu na výrobu tehál tak ako doteraz. Nech si ju sami idú zbierať. Ale zhotoviť musia rovnaké množstvo tehál ako predtým. Asi majú naozaj málo roboty, preto toľko vymýšľajú. Na druhý deň dozorcovia prikázali Hebrejom, že si majú sami zbierať slamu. Bolo to oveľa viac práce ako dovtedy. Preto sa všetok hnev ľudí obrátil proti Mojžišovi a jeho bratovi Áronovi. Vidíte, čo som vám hovoril? Títo dvaja nám prinesú len nešťastie. Dobrí Boží poslovia, ako sa zjavili, len nám pribudlo roboty. Počujete vy dvaja? Keď sa na to Boh pozerá, tak vás musí odsúdiť za vaše činy. A tak sa nešťastný Mojžiš vybral do púšte, aby sa stretol s pánom Bohom. Prečo si ma sem poslal? Odvtedy, ako som šiel faraónovi hovoriť v tvojom mene, so všetkými ešte horšie nakladá. Ty si vôbec nevyslobodil svoj ľud, ale naložil si na jeho plecia oveľa ťažšie jarmo. Ver mi, Mojžiš, veľa zázrakov sa ešte musí stať, kým vás faraón prepustí. Ale ja vás vyvediem z Egypta. Presne tak, ako som ti slúbil. Tu sa končí už 13. časť môjho rozprávania príbehov zo Starého zákona. Tak čo si myslíte? Vyslyší faraón prosby Mojžiša a Árona a prepustí Izraelitov do púšte, aby mohli obetovať ich Bohu? Počúvajte ma aj na budúce a príjmite moje slová, lebo vtedy rozmnožia sa šťastné roky vášho života. O ceste múdrosti vás poučam. Vediem vás po jej priamých chodníkoch.